Slovenská letecká agentúra a Ministerstvo obrany Slovenskej republiky vás pozývajú na Medzinárodné letecké dni SIAF. 100 lietadiel a 500 účastníkov z 12 krajín vám na letisku Sliač predvedú solovú aj skupinovú akrobáciu, vzdušný súboj MiG-29, bitku z druhej svetovej vojny, ale aj vzdušný a pozemný prepad letiska. Príďte sa pozrieť dňa 27. a 28. augusta na Medzinárodné letecké dni, ktoré vám prinášajú hlavní partneri.